JP Auto Bratislava vám prináša unikátny program prenajmu Business Rent Edition. Pointou programu je nielen mimoriadne nízka mesačná splátka nájmu, ale aj možnosť následného odkupu vozidla po 6 mesiacoch. Jedná sa o cenovo výhodný prenajom vozidiel Mercedes GLC, GLE a vlajkové SUV lode GLS. Tieto vozidlá vám vždy poskytnú vysokú úroveň komfortu. Vďaka digitálnym službám budete vždy spojení so svetom a vaša mobilita dostane ten správny punc. Vozidlá sú v prémiových konfiguráciách, majú výkonné motory s nízkou spotrebou a pohon všetkých kolies Firmatic. Vaše môžu byť už od 677 € mesačne z DPH. Po uplynutí doby nájmu 6 mesiacov si vozidlo viete odkúpiť za skvelú cenu. Mobilita v podnikaní je kľúčová. Ak ju chcete posunúť na vyššiu úroveň, kontaktujte JP Auto Bratislava a dohodnite si program prenajmu presne podľa vašich potrieb. Kompletné info nájdete na jpauto.sk v sekcii Business Rent Edition. A pamätajte, vďaka tomuto programu môžete posilniť váš imidž. Za mňa na dnes všetko, pekný deň.